Davide, dnešní zápas rozhodně nebyl podle představ, a to ani první poločas. Zajímá mě, co se dělo po konci prvního poločasu v kabině. Tak povedali sme si nejaké taktické veci, čo treba zmeniť, čo zlepšiť. Hlavne boli tam 4 zmeny, myslím si, že ktoré nám prospeli. Tých prvých 25 minút druhého polčasu nám vyšlo, dali sme vyrovnávajúci gól, ale potom nás to neviem ako dobehlo ten celý zápas, hlavne tej nepresnosti a Liberec to využil a strelil ešte ďalšie 2 góly. Vy jste sám naznačil, že jste s těmi změnami chtěli něco změnit. Co konkrétně to bylo z hlediska hry? Tak, hlavne tí krajní hráči, či už to bol Kabongo alebo aj Vidris hore na hrote, troška viazať tých obrancov, aby boli medzi priestoroch a aj pohyb za obranu, dovoliť si aj 1 na 1, takže hlavne tieto veci. Do hry vás vrátila penalta. Vy, když jste přicházel do Plzně, tak jsme mluvili o tom, že se vám daří dávat góly z pokutových kopů, ale třeba ještě nejste v hierarchii tak vysoko, abyste je zahrával. Dalo by se teď říci, že jste číslo 1? Dá sa tak povedať, áno, že som číslo 1, ale sú tam aj ostatní chalani, či už Vidris alebo aj Kabec sa ma pýtal, či on môže ísť, takže sú tam aj ostatní na rade, ale dá sa povedať, že áno, som číslo 1. Znovu se vám podařilo skórovat. Pomáhá vám i ten fakt, že jste pro brankáře takřka nečitelný, že umíte zahrát do jakékoliv strany, doprostřed? Určite je to nečitateľné, samozrejme niekedy riskujem, ako aj minulú sezónu, ale aj tréner Novota, tréner brankárov Liberca na poslednú chvíľu to chce ešte zmeniť, ale chvála Bohu to nám vyšlo a dal som ten vyrovnávajúci gól, ktorý nestačil ani na bod, bohužiaľ. Ještě mi napadá k tomuhle tématu jedna otázka. Necháváte si třeba sestřihat zákroky brankářů při pokutových kopech toho příštího soupeře? Máme také zostry, ale ja si to nejako nepozerávam, nechávam to na takú poslednú chvíľu, na takú poslednú intuíciu a potom sa už rozhodnem a som presvedčený, že to dám.